Ukážeme si príklady na podiel desatinného čísla a prirodzeného čísla. Poďme rovno na to. 0,72 deleno 4. Bereme, jak keby tam nebola desatina čiarka, čiže 7 deleno 4 je 1, s výškom 3. Dodám si dvojku. 32 deleno 4 je 8. Nezostane mi žiaden zvýšok. V delencovi mám 2 desatinné miesta, takže aj vo výsledku budem mať 2 desatinné miesta. Ja, mohol som to tu lepšie prepísať, nevadí, dám to takto, nech tam netlačím tú nulu do toho rovná sa. No a toto je náš výsledok. 4,3 deleno 5 bereme ako 43 deleno 5. Čož je 8 so zvýškom 3, dodám si 0 a 30 deleno 5, ak dobre počítam, je 6. Tým, že som dodal 0, tak mám v delencovi teraz 2 desatinné miesta, takže rátam odzadu. Raz, 2. A aj vo výsledku mám 2 desatinné miesta. No poďme na tento trošku zložitejší, alebo teda dlhší príklad. 4,3 deleno 8. Dám zase ako 43 deleno 8. To nám vyjde 5. Zvyšok 3. Pridám si 0 aj ku zvyšku, aj k delencovi. 30 deleno 8 je 3, zvyšok 6, zase dodám 0, 60 deleno 8 je 7, zvyšok 4, zase dodám 0 a 40 deleno 8 je 5. Dodal som 3 nuly, ale mal som tam ešte aj trojku, to znamená 1, 2, 3, 4 desatinné miesta, takže rátam odzadu 1, 2, 3, 4 desatinné miesta. Čiže koľko desatinných miest má delenec, toľko desatinných miest má výsledok. Vidíme sa niekedy na budúce. No.